salve otra vez. Quiero sentirte muy pegadito. Mami! Doktor, pozrite. To je kabelka tej ženy. Musí byť v tom autce. Idem zavolať políciu. Dobre. Roberto! Pozri, tam je niekto. Pozri sa. Prines mi obväzy z kufríka a plášť. Ponáhľaj sa, musíme tú osobu odtiaľ dostať. Tam. Ja som Mariane nič nepovedala. Keď to už vie, tak len preto, lebo jej to došlo. Alebo si najala detektíva, ktorý Mariana by si nikdy nenajala detektíva. A ty si s ňou nerozumela. Dúfam, že si jej o nás nepovedala ty. Vieš, o čo ide, Daniel? O to, že si myslí, že Mariana je sveta. Teda, to by aspoň vysvetľovalo, prečo sa jej nedotkneš. Hej, dávaj pozor. Prepáč, že som urazila tvoju seňoru manželku, prepáč. Vedel som, že to takto skončí, vedel som to. Prosím ťa, Daniel, tvoje manželstvo sa už zle začalo, takže ani nemohlo skončiť s fanfárami. Zobral si Marianu iba preto, lebo bola tehotná. To nie je žiadne tajomstvo, veď to vie každý. Nemáš tušenie, o čom hovoríš. A vieš čo, choď preč. Teraz všetko vyjde na povrch a bude lepšie, keď tu nebudeš. Áno, iste. Takže teraz budem ja tá zlá bosorka z rozprávky. Choď preč. Dnes v noci tu bude peklo. To ma mrzí, Daniel. Veľmi rada by som s tebou zažila vášeň. Lenže to ja som ťa urobila šťastným. Takže tá, ktorá by mala zhorieť v pekle, nie som ja, ale Mariana. Roberto, musíme sa poponáhľať. Hneď ako vojdeš, zažneš v laboratóriu a zapneš pohotovostný generátor. Táto žena zápasí so smrťou. Už sme skoro tam, doktor, už len chvíľu. Kristobal, už viem, odkiaľ bude mať Montana peniaze na tú veľkú akciu. Ale upodozrievam ma, takže teraz nemôžem hovoriť. Zavolám neskôr. Anna, preboha, čo to vyvádzaš? Sara, hostia už prichádzajú a ja neviem, kde je Daniel a ani Mariana. Pýtajú sa na hostiteľov, tak čo keby si ich privítala ty? Daniel je v bare. Prečo nepovieš jemu? Dobre. A Mariana? To asi ona odišla na Danielovom aute. Lebo to stálo tu. Zvýš teplotu, dobre? A rýchlo prines kyslík. A sérum. Áno, doktor. Musíme jej odstrániť látku z pokožky, ale veľmi opatrne. Upadá do kómy. Podaj mi adrenalín, rýchlo. Ako? Analia sa ti stratila, čino? Veď som ťa poslal, aby si dohľadal na jej prácu. Všetko je v poriadku. Analia to urobila. Chlapci ju videli naskočiť do auta Mariany Montielovej s pištoľou v ruke. Potom zmizli takou rýchlosťou, že ich nemohli dobehnúť. Takže to urobila? Je to hrdloreska, šéf. Takým sa páči zabíjať len preto, že vidia tiecť krv.
Tak teraz už nemám žiadne pochybnosti. To už nie. Tá samica sa mi páči. Veľmi páči. Sara, Danielovo auto je poškodené. Mariana môže havarovať. Bohužiaľ, ja o autách nič neviem, Mauricio. Ľutujem. Ale myslím si, že sa o ňu priveľmi strachuješ. Nech sa o ňu stará tvoj brat. On je jej manžel, nie? Ďakujem, Sara. Idiot. Mal si sa s ňou oženiť ty. Haló? Ahoj, Montana. Už si nemohol zavolať v horšej chvíli. Čože? Si si istý, Montana? Mŕtva? Morfium, Roberto. Veríte, že prežije? Toto nie je záležitosť viery, Roberto. Všetko, čo vieme o živote a smrti, musíme previesť do praxe, ako by to bol posledný skutok našej existencie. A keď zlyháme, ona zomrie. Kým natrafím na žilu so žeňmi, hodvábne obvezy a zapni zvlhčovač prostredia. Áno, doktor. Ty si ešte neodišla. Už som na odchode. Daniel, ty si skutočne veľmi elegantný muž. Zdržala som sa, lebo som hovorila s Mauriciom, ktorý išiel niekam hľadať Marianu. Hľadať ju kam? No veď vieš, aká odišla naštvaná. Určite sa išla previesť v tvojom aute. Videl som, že moje auto tu nie je. Určite ho zobrala Mariana. Mal by som odtiaľto zmiznúť. A ty choď preč. Viac by sme sa nemali stretávať. Daniel, ale ako... Ale nič. Vo firme dám ľuďom voľno. To bude najlepšie pre všetkých. Senior Daniel, vonku je polícia a pýtajú sa na vás. Ach, Bože, čo zase? Mali by sme sa dozvedieť, čo sa deje. Ja sa o to postaram. Ty choď domov. Čo sa deje? Poďme aj my radšej dovnútra. Ty sa venuj hosťom, ja idem zistiť, čo sa vlastne stalo. Dobre. Zdravím, seržant. Čo vás ku mne priviedlo? Urobil som nejaký priestupok, alebo čo? Toto je dom rodiny Montielovej? Áno, to je. Ktorý je Daniel Montiel? Ja, prečo? Auto, ktoré je zaregistrované na vaše meno, malo dnes večer nehodu. Áno, ťukol som do limuzíny, ale nebolo to nič vážne. S vodičom sme sa dohodli, však Sara. Nie, nenarážam na tú malú nehodu, senior. Potom nerozumiem. Čo sa stalo, seržant? Prečo nám už nepoviete, aký je problém? Kto dnes večer šoféroval auto? Bola to moja žena. Odišla pred chvíľou. Nehovorte mi, že havarovala. Je v poriadku? Čo sa stalo, Mariane? Upokoj sa, Ernesto, nič sa nestalo. Len ťuknutie, nič vážne. Pokračujte. Je mi ľúto, ale mám pre vás zlú správu, senior. Auto, ktoré šoférovala vaša manželka, zišlo z cesty. Spadlo dole z útesu, vybuchlo a zhorelo. To nie je možné. Moja žena. Moja žena!